Deti, dovolte, aby som vás srdečne privítal v mene všetkých členov kinologického klubu Hokovce. Niečo poviem v krátkosti o našom klube. Kinologický klub Hokovce bol založený v roku 1996. Momentálne máme už asi 28 členov. Zaoberáme sa výcvikom všetkých plemien registrovaných federálnou kinologickou jednotou FCI. Sme členmi posadiť. Ešte vám poviem toto. Základný postoj je s tým, že pes sedí pri ľavej nohe psovoda. Každý cvik začína s tým, že pes sedí pri ľavej nohe psovoda a tak aj končí. Vtedy sa cvik považuje za dokončený, keď pes si sadne na ľavú stranu. Ešte raz. Položiť psa. Posadiť. Postaviť. Posadiť. Položiť. Postaviť. Posadiť. Pravo, bok. Pravo, bok. Čelo, zad. Vľavo, bok. Ako vidíte, pes si stále sadne na ľavú stranu, akokoľvek sa môže točiť, vždy si sa dal na ľavú stranu psovoda. Vľavo, bok. Priamým pochodom, chod. Vľavo, bok. Vľavo, bok. Vľavo, bok. Pravo, bok. Sa odložiť. Zastaviť, stáť. Ďakujem. Ako vidíte, psi sú naučené odkladať. Pes nesmie sa pohnúť, aj keď sa strieľa. Čelom zád, ku psovi. Posadiť. Vľavo, bok. Erik, sem poď. Erik. Počkáme na mládenca. Mladý futbalista. Poď sem na bok. Dobre, pochodom chod. Ideme na prekážky. Vidíte, moskovský strážny pes, ktorý není voľaký štíhly, je jadný medveď, ale je naučený, tak si ho musíte ísť. Samozrejme, oni sú naučené na rôzne prekážky, ktoré sa nedalo všetko doniesť sem. Doniesli sme to, čo sme vedeli.
ale napríklad nie je len problém s rebríkom hore, dole. Krásne, ten pes sa nesmie dotknúť tej prekážky. Dobre, ešte raz. Prehodí aport. Pes sa zaradí k nohe. Pred. Pred, krásne. Áno, dostane loptičku ako odmenu. Ďakujeme. Krásne, bez dotyku. Prekonanie prekážky s aportom, to znamená pes musí preskočiť prekážku, doniesť prehodený predmet a vrátiť sa cez prekážku naspäť. Lapové pustí. Zaradí sa hlave v nohe, teraz je.